Vážení občania, určite väčšina z vás má informáciu, že mesto Žarnovica je vlastníkom Horného kaštieľa, tzv. Hradného paláca. Možno sa niekomu zdá, že ešte sa neprebiehajú žiadne práce na tomto Hradnom paláci. Okrem toho, že mesto dalo vypracovať statický posudok a komunikuje s pamiatkovým úradom, spoločnosť Neumann PVG v Žarnovici prejavila záujem, teda jej vedenie, pán bakalár Slavomír Lichner a pani inžinierka Debnárová nás oslovili s tým, že zamestnanci a ich spoločnosť je ochotná nám byť napomocná pri čistiacich prácach a zorganizovať brigádu okolí tohto kaštieľa. Takáto brigáda bola 1. júla 2016. Cca 25 zamestnancov prišlo už ráno na 8:30 s tým, že pracovali do tej 12. hodiny. Podstatnú časť okolia kaštieľa vyčistili od náletových drevín, od krovín, od bordelu, ktorý tam bol. A preto sa chcem touto cestou vlastne poďakovať vedeniu spoločnosti Neumann PVG v Žarnovici, mene vedenia mesta, za to, že vlastne aj oni svojou prácou prispeli k zveladeniu okolia tohto kaštieľa. Vážení diváci, úvodom si vás dovolujem informovať, že od minulého týždňa je k dispozícii v predaji júlové číslo Žarnovického mesačníka. Súčasťou tohto čísla je aj kalendár podujatí v našom meste na druhý pôrok 2016. V rámci festivalu peknej hudby, ktorý bude v závere tohto mesiaca v Banskej Štiavnici, sa v Žarnovici, a to konkrétne už v útorok 12. júla o 19. hodine v tanečnej sále Kultúrneho domu v Žarnovici uskutoční mimoriadny koncert klasickej hudby, ktorom budú účinkovať. Na akordeón bude hrať Raimund Kákony, na klavír Jordana Palovičová a na violončelo Eugen Procház. Vstupné je dobrovoľné a dovolím si vás na toto podujatie srdečne pozvať. Už sa stalo vlastne nepísaným pravidlom, že každý rok sa v Žarnovici konajú otvorené preteky leteckých modelov svetového pohára pod názvom Memoriál Jozefa Gábriša. Nie inak tomu bude aj tento raz. Súťaž sa uskutoční už v túto sobotu a nedeľu, teda 16. a 17. júla, a budú to súčasne aj majstrovstvá Slovenskej republiky. Toto podujatie sa uskutoční v Mestskom športovom areáli Žarnovica a usporiadateľmi sú spoločne mesto Žarnovica, leteckomodelársky klub Humenné a Zväz modelárov Slovenska. Samozrejme, že aj na toto pre naše mesto výnimočné športové podujatie si vás dovolujem srdečne pozvať. S určitým predstihom si vás dovolujem pozvať aj na nové podujatie, a to bude prvý ročník revízskeho pohára v stolnom tenise. Táto súťaž sa uskutoční 30. júla, to je sobota, v Kultúrnom dome v Revízskom Podzámčí, s tým, že prezentácia bude od 8:30 do 9:00 hodiny. Podobne ako to zvykne byť na súťaži Lukavický pohár, súťažiť môžu všetci, to znamená nielen občania nášho mesta, ktorí dosiahnu v tomto roku 15 rokov. Kategórie budú dve, muži a ženy, obidve bez rozdielu veku, a podľa záujmu najskôr bude súťaž jednotlivcov a potom podľa záujmu a možností aj súťaž v štvorhrách. Toto podujatie organizuje naše oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica spoločne s občianským výborom mestskej časti Revízske Podzámčie. Ďalšie informácie sú na webovej stránke mesta, alebo ich môžete získať priamo u nás na oddelení kultúry, mládeže a športu a taktiež u poslanca za túto mestskú časť, pána inžiniera Jakuba Zliechovca. Keďže je čas dovoleniek a letných prázdnin, všetkým vám želám pekné prežitie týchto dní.
Nepoviem nič nové, ak upozorním na skutočnosť, že nám záleží na tom, ako trávia svoj voľný čas mamičky so svojimi malými deťmi. Preto venujeme tejto problematike značnú pozornosť a to znamená, že ako vidia všetci naši obyvatelia, detským ihriskám sa venujeme naplno. Z pochopiteľných príčin najviac času a peňazí nás stojí detské ihrisko, ktoré je to najväčšie, najlepšie vybavené, nachádza sa na ulici Fráňa Kráľa a je naozaj všetkým verejne prístupné. Toto ihrisko plánujeme trošku vynoviť, je to plán už od minulého roku, ktorý žiaľ nevyšiel, ale snad tento rok sa nám podarí. Chceli by sme doplniť minimálne jeden hrací prvok na toto detské ihrisko, no a keďže my už tí, ktorí rozhodujeme o tom, čo tam doplníme, malé deti nemáme. Rozhodli sme sa požiadať o spoluprácu rodičov, ktorí chodia so svojimi detičkami na toto ihrisko a rozhodli sme sa urobiť anketu medzi nimi, ktorý hrací prvok by ich deťom najlepšie vyhovoval. Takže aj touto cestou chcem všetkých poprosiť, aby sa do tejto ankety zapojili a aby rozhodli, či bude najvhodnejšie doplniť povedzme nejakú lanovú pyramídu alebo reťazový chodníček pre tieto deti, alebo pružinovú hojdačku, alebo niečo, na čom by sa deti učili šplhať a preliezať. A ešte by som dodala, že keďže máme zámer, alebo chceli by sme spolu aj s rodičmi vychovávať naše malé deti k ochrane životného prostredia, tak v rámci tej istej možno zákazky by sme radi nainštalovali na detskom ihrisku pekné koše na triedený odpad. Už o tom aj kolegynky minulosti informovali. Peniaze na to sme získali z recyklačného fondu, takže v podstate nás to nič nebude stať a veríme, že deti to poteší a bude to pre nich aj užitočné. Mesto Žarnovica v súlade s usmernením okresného úradu žiar nad Hronom, pozemkového a lesného odboru pracovisko Žarnovica a v súlade so zákonom číslo 220/2004 o ochrane poľnohospodárskej pôdy upozorňuje vlastníkov, správcov, nájomcov poľnohospodárskych pozemkov a nepoľnohospodárskych pozemkov na dodržiavanie zákona o ochrane poľnohospodárskej pôdy. Hlavne im kladá povinnosti vykonávať potrebné agrotechnické opatrenia, ktoré sú zamerané na ochranu a zachovanie kvalitatívnych vlastností a funkcií poľnohospodárskej pôdy, na ochranu pred jej poškodením, degradáciou. Ďalšou povinnosťou je predchádzať výskytu, šíreniu burín na neobrábaných pozemkoch, ako aj zabezpečiť využívanie poľnohospodárskej pôdy tak, aby nebola ohrozená ekologická stabilita územia a bola spätá funkčná spätosť prírodných procesov v krajinnom prostredí. Ten vlastne, kto spôsobí svojou nečinnosťou zaburinenie poľnohospodárskeho pozemku alebo nepoľnohospodárskeho pozemku, ktorý susedí s daným poľnohospodárskym pozemkom, sa dopúšťa v prípade fyzickej osoby priestupku, kde hrozí pokuta až do výšky 330 eur, alebo v prípade právnických osôb a fyzických osôb podnikateľov, tam môže orgán ochrany poľnohospodárskej pôdy uložiť pokutu až do výšky 33 200 eur. Touto cestou si teda mesto Žarnovica dovoluje vyzvať všetkých vlastníkov pozemkov, nájomcov alebo správcov, aby udržiavali svoje poľnohospodárske pozemky, ako aj nepoľnohospodárske pozemky v nezaburinenom stave pravidelným a včasným odstraňovaním búrin počas celého vegetačného obdobia. Ešte na záver si dovolím upozorniť, že od júna tohto roku orgán ochrany poľnohospodárskej pôdy začalo tieto povinnosti vlastníkov, správcov alebo nájomcov dôsledne kontrolovať. Tak plochodrážna sezóna v Žarnovici nám pokračuje ďalšími pretekmi, sú to už štvrté v poradí. V nedeľu 24. júla vás pozývame na stretnutie jadranských dvojíc, ktoré sa začína o 15. hodine s slávnostným nástupom. Čo sa týka obsadenia pretekov, bude v skutku veľmi dobré. Za naše farby sa predstaví Martin Vaculík, ktorého doplní
čerstvý vicemajster Českej republiky do 19 rokov Michal Tomka a najlepší pretekár z medzinárodných majstrovstiev Slovenska, domáci pretekár Patrik Búry. Okrem nich samozrejme budú mať dosť silných súperov, budú to Slovinci, budú to Chorváti, budú to Česi, budú to Maďari. Takže ja verím, že bude sa na čo pozerať a naši chalani budú potrebovať veľmi veľa fanúšikov, ktorí im budú fandiť. A na záver tu máme ešte informáciu o zbere triedeného odpadu, ktorý sa bude konať 13. a 14. júla. 13. júla sa vykoná vo veľkej časti Žarnovice a 14. júla v malej časti Žarnovice. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a verejných priestranstvách sa vykoná jedenkrát týždenne podľa potreby.